16,5% športujúcich žien trpí inkontinenciou. Nie je to problém len po pôrode alebo starobe, ako naznačuje aj nový prieskum, kde skúmali 1000 žien vo veku medzi 15-30 rokov, ktoré nerodili. Čo zistili? Až 47% žien malo nedostatočný energetický príjem, pravdepodobnosť inkontinencie u nich bola až dvojnásobná. A najviac to bolo v kontaktných a silových športoch. Pri nízkej energetickej dostupnosti, to je keď má telo nedostatok energie na to, aby pokrylo všetky telesné funkcie a pohyb, telo prioritizuje energiu práve na ten pohyb. A jeden z prejavov je aj oslabenie svalov palmového dna, znížený estrogén, ktoré môžu prispievať k vyššiemu výskytu inkontinencie. A možno poznáš tú scénu, keď sa ti pomočí pes zo strachu? To je stresová reakcia. Nedostatok energie je pre telo stres, čo sa môže prejaviť aj častým močením a inkontinenciou. A to sa týka aj nás mužov. Takže ak často močíš alebo trpíš inkontinenciu a zároveň aj športuješ, prever si svoj energetický príjem. Ak chceš vedieť viac ako na to, pozri si odkaz v popise.